Berlínska botanická záhrada je s rozlohou 43 hektárov najväčšou svojho druhu v Európe a patrí aj medzi najkrajšie na svete. Založili ju pred vyše 120 rokmi. V zmenšenej forme približuje prírodné klenoty celej našej planéty. Nechýba v nej ani karpatský oblúk s vysokými Tatrami. Pod motom Svet v záhrade predstavuje botanická záhrada v Berlíne svojim návštevníkom flóru a vegetáciu viacerých zón našej planéty. Ide o miniaturizované oblasti Zeme, ktoré sa tiahnu celým komplexom záhrady. Pri jej vchode sú stredoeurópske oblasti, ktoré pokračujú európskymi a azijskými pohoriami až po Severnú Ameriku. Podľa riaditeľa biologickej zbierky ide o trojdimenzionálnu učebnicu rastlinnej geografie, v ktorej sú aj skleníky vrátane veľkého tropického pavilónu a nechýba v nej ani karpatský oblúk a jeho najvyššia časť na našom území. V pozadí vidíme nápadné skalné útvary. Sú to 4 kopce, ktoré znázorňujú 4 rozličné biogeografické úseky Karpát. Celkom na severe sú na začiatku Vysoké Tatry, ktorých podstatná časť leží na území Slovenska. Máme tu aj veľa rastlín zo Slovenska a tie sa sem dostali buď cez výmenu semien, ktorá sa pravidelne uskutočňuje medzi botanickými záhradami, ale aj počas rôznych zberov za posledných 20 rokov, ktoré boli aj na Slovensku alebo aj v iných krajinách karpatského oblúka. V celej botanickej záhrade je vyše 20 000 rôznych druhov rastlín a jej súčasťou je aj arboretum. Časť karpatského oblúka je špecifická tým, že znázorňuje aj Panonskú nížinu, ktorá vyúsťuje do pohoria Karpát. Pre mňa je skutočnou hviezdou karpatského oblúka celá skupina rastlín z jednotlivých výškových stupňov pohoria, vrátane lesných formácií až po Panonskú step. Botanickú záhradu v juhozápadnej časti Berlína navštíví ročne až 400 000 ľudí. Prichádzajú sem nielen na jar a v lete, ale aj v zime, lebo je otvorených 15 skleníkov, v ktorých obdivujú zbierku tropických rastlín. Z Berlína Tibor Macák, RTVS.